Kto som? Najvyhľadávanejšia jasnovidka v Európe. Venujem sa mágii, výkladu kariet, energiám, zmenám energie v ľudskej duši, otváraniu portálu, finančnej prosperity a lásky. Mám vedľa v miestnosti úžasnú pyramídu, kde robievam rôzne odbloky a regresnú terapiu. Regresná terapia je odblokovanie hlbokých blokov, ktoré si nesieme so sebou z minulosti, z detstva alebo z nejakých konkrétnych vzťahov. Čo sa týka výkladu kariet, ako vidíte, karty, ktoré používam, sú tarotové. Ideme do hĺbky, do minulosti, okolitých energií, prítomnosť rozoberieme a budúcnosť. Klient, keď ku mne príde s akýmkoľvek problémom, najprv sa na ňo energeticky napojím a prečítam, čo sa tam nachádza v jeho živote. Následne vyložíme karty a zvolíme konkrétnu možnosť, ako mu viem pomôcť. Chodí za mnou veľmi veľa podnikateľov kvôli finančným problémom a otvárame portál finančnej prosperity. Nedávno som aj takého jedného klienta mala. Vrácajú sa tí ľudia, pretože keď sa im to osvedčí, či už otvorenie finančnej prosperity, alebo prinavrátenie lásky formou bielej mágie. Táto biela mágia je čisto energia vytiahnutia toho, čo ste spolu zažili a vrátenia do prítomného okamihu. Výklad kariet vám zobrazí vašu možnú budúcnosť. Ale keď sú tam aj negatívne veci, tak na ne upozorním, aby ste tomu predišli a aby ste si vytvorili takú budúcnosť, akú si zaslúžite, pretože každý jeden z nás tu na tejto zemi prišiel pre niečo. Naučiť sa, pochopiť, uchopiť, ale vaša budúcnosť je na vás. Krásny deň želám.